Zdravím, moje meno je Robert Lanický a vítam vás na webe IT Navody.sk. Toto je tutoriál, v ktorom vám vysvetlím tvorbu materiálových knižníc v programe ASYS Workbench. Takže spustíme si Workbench a ideme vytvárať materiály a zaradíme ich do nejakej knižnice. Takže robí sa to v časti Engineering Data, čiže presunieme si takto Engineering Data a rozklikneme si ich. Tak, teraz zaklikneme si toto a to nám zobrazí materiálové knižnice. Vidíme, že máme tu rôzne materiálové knižnice a napríklad si klikneme na Thermal Materials, to je knižnica a tá obsahuje určité materiály. Čiže tie materiály sa nám zobrazia tu. Sú tu rôzne, ja neviem, vzduch a tu sú vlastnosti toho vzduchu. Skúsime si nejakú takúto knižnicu vytvoriť, prihodíme jej nejaké materiály a tým materiálom prihodíme materiálové vlastnosti. Čiže ako vidíme, tak tu je click here to add new library, tak klikneme tam, zadáme si názov, takže nová knižnica napríklad a stlačíme enter. Spýta sa nás, kam to chceme uložiť, tak niekde si to uložíme, niekde, kde to nezmažeme. Nazveme si to nejak, ja si to nazvem rovnako nová knižnica. Save. Vytvorí nám to súbor XML, ale to nie je dôležité. Automaticky, keď to takto vytvoríme, tak sa dostaneme do editovacieho módu. Ten sa zapína, vypína touto faječkou. Takže sme v editovacom móde a môžeme pridávať materiály. Click here to add new materiál. Čiže klikneme a pridáme si nový materiál. Chceme vytvoriť napríklad materiál meď. Tak dáme med, samozrejme. A tu materiálu potom priradíme rôzne vlastnosti. Mimochodom, toto je filter, ktorý zapína naľavo materiálové vlastnosti podľa druhu simulácie. Momentálne mám iba engineering data, čiže nemám žiadnu simuláciu, ale môžem to spraviť aj napríklad cez static structural trebars. Opäť si kliknem na engineering data a ten filter je zapnutý, čiže mi vyfiltruje len vlastnosti pre tú statickú štruktúrálnu analýzu. Keďže tvoríme knižnicu, tak to nie je veľmi vhodné, pretože chceme, aby tie materiály boli univerzálne pre akúkoľvek simuláciu, čiže pridávame vlastnosti iné. Čiže tento filter sa takto vypína a v tej nám zobrazí všetky. Ideme teda späť do toho engineering data, tú knižnicu a boli sme v tejto nová knižnica. Máme tu teda tú meď, ktorú som vytvoril. A tej medi priradíme teda materiálové vlastnosti. Môžeme začať hustotou, chytíme hustotu, density v časti physical properties, pretiahneme ju sem. Zadáme jej hodnotu. V kilogramoch na meter kubický, najskôr si vyberieme, v čom to chceme zadávať a potom napíšeme samotné číslo. 8940 je hustota medí, dáme enter. Teraz máme konštantnú hustotu pre akúkoľvek teplotu. Väčšina materiálových vlastností sa ale mení v závislosti od teploty viac či menej. Takže môžeme si zadať, že toto platí pre 20 stupňov Celzia. Takáto hustota. A môžeme si povedať, že pri teplote 100 stupňov Celzia je hustota medí povedzme 8900. Dáme enter. A vidíme, že Workbench nám vytvorí takúto priamku. Alebo keď si dáme 150 stupňov a dáme si, že tu bude mať 8870 napríklad, strieľam z brucha, tak nám to vytvorí takúto krivku, hej. Čiže ako náhle Workbench rieši ten náš prípad, tak používa aktuálnu teplotu a túto teplotu vyhľadá v tomto grafe a použije tú hodnotu materiálové vlastnosti. Čiže keď máme napríklad máme nejakú tyčku, ktorú vyhrievame a časť tej tyčky má teplotu 20 stupňov, tak tá časť bude mať hustotu 8940 kg na meter kubický a niekde v druhej časti tej tyčky je teplota 100 stupňov, tak použije hustotu 8900 kg na meter kubický. Tak, teraz pridáme ďalšiu vlastnosť, čiže môže byť závislé od teploty, hej.
pridáme napríklad špecifické teplo, to je CP, Specific Heat. Ja tu mám taký ťaháčik. Specific Heat je 0,385 Joule gram Kelvin. Joule na gram Kelvin tu nemáme, čiže máme Joule. Áno. Takže nájdeme nejakú podobnú jednotku. A je tu. Joule gram Kelvin, hej. Tak, najskôr si zmeníme teda tú jednotku a potom napíšeme 0,385. Pozor, lebo ANSYS je citlivý, keď to máte v slovenčine nainštalované, tak musíte dávať čiarky, nebodky. Inak vám to nespapá. To je špecifické teplo, takisto môžeme tepelnú vodivosť, tiež opäť preťahneme. To sú také základné materiálové vlastnosti, ktoré sa používajú, je to 401 W meter Kelvin. Čiže watt meter stupeň Celzia alebo Kelvin, to je prakticky jedno. 401. Enter, je to tam. A pridáme ešte jednu, pridáme elektrický odpor, som si povedal, že pridám. Čiže ideme do časti Electric, je to Isotropic Resistivity. A je to 16,78 nanoohmov na meter. Keďže nanoohmy na meter tu nemáme, tak pridáme ohmy meter. A dáme 16,78 a vieme, že nano je krát 10 na minus 9. Čiže dáme E minus 9. Enter. E minus 9 znamená krát 10 na minus 9. Workbench nám to automaticky upraví. A toto je hodnota elektrického odporu. Premeť. Môžeme si pridať ďalší materiál, napríklad vzduch. Opäť dáme mu nejakú hustotu. Netuším, aká je hustota vzduchu. Takže tam nebudem pridávať, môžeme ich mazať. Takto delete. Keď to chceme uložiť, najjednoduchší spôsob je tak, že zrušíme túto fajočku. Dáme yes, že chceme to uložiť a máme to uložené. Keď chceme tento materiál potom použiť pri simulácii, tak jednoducho klikneme na toto plusko. Tam je napísané E2 A2 Engineering Data. Hej, tak a teraz sa dá, keď je tu takáto knižočka, tak sa dá pri simulácii vybrať tento materiál a použiť. Nedá sa to realizovať, keď sme v editovacom móde, hej. Vtedy sa táto hodnota nedá meniť. Tu nám to píše. To by bolo asi tak všetko. Verím, že to zvládnete a teším sa na ďalšie video. Dovidenia.